Serus, vítaj v ďalšom videu. Ako vidíš, mám teda zase nový rekord v portfóliu, keďže som vkladal 500 dolárov, čiže 578 dolárov mám teraz voľných. V eurách to je 488, čiže vidíš, že 7755 už som v pluse, čiže 28621. Na doláre mám teda 33900 skoro, v pluse som 9185. Čo sa týka teda tohto videa, tak sú veľké novinky, aj čo sa týka zvyšovania dividend plánovaných, aj čo sa týka veľkej, mega veľkej, proste najväčšej objednávke post-covidovej vlastne za poslednú dekádu, čiže nie je to ani len post-covidová, ale proste najväčšia v posledných rokoch. To si povieme za chvíľku. Čiže prvé, čo by som hovoril, je, že Wells Fargo, banka, plánuje zvýšiť dividendu o 100%, Morgan Stanley napríklad zvýšil už o 100%, plánuje zvyšovať dividendu takisto Bank of America, JP Morgan, ale nedával som to ešte do toho, pretože to ešte len plánuje, není to ešte hotová vec, takže ja dávam len hotové veci, čo sú. Takže čo sa týka ohlasovania dividend, tak vidíš, že som tu dal, ináč toto video točím v štvrtok, lebo piatok by som to nestihol, takže točím o štvrtok, ale vydané bude v piatok. Čiže tu máme nové teda očakávané dividendy, čiže GIS, General Mills ohlasil 51 centov za kus, ex-dividend date je 8.7, výplatný termín je 2.8, Lilly ohlasovalo 85 centov za kus, ex-dividend date je 12.8, výplatný termín je 10.9 a PNC, Financial Services zvýšil dividendu o 8,7% z predošlých 1,15 na 1,25 za kus, ex-dividend date je 15.7, výplatný termín je 5.8. Čiže môžeme ďalej očakávať zvyšovanie dividend, čo sa týka v tých bankovom sektore. Čiže Bank of America, Wells Fargo, JP Morgan budú zvyšovať určite dividendy do budúcna. Čo sa týka tej obrovskej objednávky, tak tú objednávku robí UAO, spoločnosť, na ktorej som ešte teda mínuse 25%. Aj keď je teraz v dipe, nejde mu prikupovať, lebo už tam 200 dolárov je a dobre viete, že chcem mať rozdelené peniaze aj v tých, ktorých proste veľa narástli. To neznamená napríklad, že príklad Amazon, že som v pluse 100% a už ho nikde nekúpim, lebo proste nechcem byť v pluse 100% zo 100 euro, ale chcem tam mať viacej peňazí. Takže napríklad Amazon budem prikupovať, však onedlho vám ukážem, čo budem prikupovať. Pretože keď pozrieš investované peniaze, tak vidíš, že už mi ich ostalo len 10, takže vlastne tento mesiac a ten ďalší a bude to nakúpené. A potom pôjdeme zase doplňať na 300 dolárov do každej spoločnosti. Chcel som kúpať aj Nvidiu, ale zase rastie dneska, takže neviem, že... Ale proste na budúce ho kúpim určite. To je jedno, aký bude graf, proste potrebujem tam dostať viacej peňazí. Vidíš, že zo 100 dolárov mám 439, čiže potrebujem tam dostať viacej peňazí a spriemerovať tú cenu. Čiže keď potom dropne, nevadí, lebo zase ho potom prikúpim a spriemerujem tú cenu. Proste nemôžeš sa báť nakupovať spoločnosti, napríklad ako Nvidia, ktorá proste poráža a má nové rekordy, čo sa týka svojich zárobkov. Rastie teda v sektore aj čipovom, aj v automobilkách dodáva, takže rastuje príjmy strašne moc. Dá sa to dohľadať na internete, na Seeking Alpha, takže nech sa páči, môžete si to pozrieť. Proste obrovský rast, čo sa týka aj obratu, aj zisku. Teda ďalšia vec, UAO, čiže United Airlines, ak som hovoril, tak proste plánuje strašne veľký nábeh naspäť, čiže objednali si 200 Boeingov 737 a 70 Airbusov 321 NeoJets, čiže je to najväčšia objednávka, najväčší proste order na proste akýchkoľvek aerolínii v dekáde, takže je to strašne, strašne veľká vec a tento vlastne kombinovaný deal, táto kombinovaná, tento nákup je vlastne ohodnotený na nejakých 15 miliard. Takže je to plán vlastne, že idú proste do konkurencie s Delta Airlines a s American Airlines, ktoré takisto plánujú, máme v portfóliu, čiže idú sa s nimi byť o prémiové
sedadlá vlastne zákazníkov a tak ďalej. Čiže idú do tých viacej väčších a luxusnejších lietadiel. Čiže UAL vlastne plánuje vymeniť 200 malých regionálnych proste týchto letov a pôjdu proste zvyšovať kapacitu. Čiže to je jedna vec. Čiže zvyšovanie dividend očakávame v bankovom sektore. Dividendy, ktoré sa už stali, sú vlastne vypísané tuto. Ďalšia vec, čo sa týka našej skupiny, takže 228 ľudí, 671 680, takže zase nový rekord. Takže onedlho myslím, že dáme 700 000 úplne s prehľadom. Dneska teda vidíš, že som vkladal $500, takže som zarobil nejakých $171 za dnes, čo je veľmi fajn. Čo sa týka krypta, tak dneska trošku padá, 3%, 6% a tak ďalej. NIO trošku padá od minulého proste takého dlhšieho rastu, aj Ehang, aj Nano Dimension, aj BNGO, aj Tesla mierny, ale len pád 0,6%. Čiže dneska tento takým špekulatívnejším akciám sa dneska nedarilo a darilo sa zase takým menej špekulatívnym. Napríklad na tom ICN Enterprise je sranda, že vidíš, že mám zarobený 1 cent na tej spoločnosti, ale vôbec to není pravda, pretože keď si zarátaš do toho dividendy, tak vidíš, že som dostal $40 už z dividend, takže som dosť hrubom zárobku. Vôbec som není pluse, že 0,01%, ale som $40. $40 som v pluse, čo je nejakých 20% z $200. Čiže 20% zisk, nie 0,01, takže vždycky treba rátať celkový výnos aj spolu s dividendou. Čo sa týka ešte toho, že ako mám ja teda performance alebo ziskovosť, či porážam alebo neporážam sa 500, tak mne to skresluje, ako som hovoril, ale mám tu vlastne človeka, ktorý ma kopíruje už dlhšiu dobu. Vidíš, že ten zarobil 22%, 22%, 13,97% a vlastne má na mne zarobených 52%. 52% a začal v ten istý čas ako ja a má zarobených 52% a ja mám zarobených 38%. Takže tu máš to skreslovanie, už len na tomto krátkom období je to 12% rozdiel, pretože ja prikupujem každý mesiac a on dal jednorazovú investíciu, takže tam vidíš ten veľký rozdiel, o ktorom hovorím, že neberte tento výnos, ktorý tu ukazuje mne ako nejaký smerodatný, pretože je to skreslené tými vkladmi. Reálny výnos bol na tom Georgeovi 16.01, kde je 52%, áno, a ja mám teda 38%, takže dosť markantný rozdiel, nejakých 14%. Takže len aby sme si to vyjasnili, čo sa týka tej ziskovosti. A poďme teda ďalej k tomu, čo idem teda nakupovať, takže určite idem kúpiť Caterpillar, keďže je trošku v prepade, chcem to využiť, takže Caterpillar budem nakupovať. Čiže máte čas, mal by som to kupovať až v pondelok, pretože 3. nám vychádza víkend, takže v pondelok budem nakupovať. U nás je síce sviatok, ale Amerika by mala fungovať trh, takže v pondelok by som chcel nakupovať Caterpillar, aby som vlastne prikúpil ten dip, aby som dostal do tej spoločnosti viacej peňazí, takže to je jedna spoločnosť, ktorú chcem kupovať. Druhá spoločnosť je United Hilt, ktorá je, ani by som nepovedal, nejaký dip, proste tej spoločnosti sa celkovo darí, takže chcem tam prisypať tiež ďalšie peniaze. Vidíš, že tam som plus 77%, tu som 62%. Louis Vuitton chcem prikupovať, tam tiež nie je nejaký veľký dip, zo 684 na nejakých 662, ale tiež takisto sa chcem dostať k tomu, pretože niektorí ľudia proste čakajú od $136 a stále čakajú, kým to padne, lebo všetci práve ho čakajú na pád, ale pri tomto páde zo 400 na 315 čakali, že to pôjde ešte hlbšie a nekupovali. Takže nebuď ten človek, čo celý život čaká, ale proste investuje. A keď to spadne na 600 alebo 550, v pohode, kúpim zase, proste spriemerujem tú cenu. Veď investujeme na 30 rokov a keď investuješ pravidelne, tak sa to nedá kúpiť vždycky za najlepšiu cenu. Keby ideš investovať jednorazovo 100 000, tak vtedy musíš číhať a úplne trafiť to najlepšie, čo môžeš, aby si bol na tom akože výborne, ale keď investuješ pravidelne, tak nie vždy sa dá. A ďalšia spoločnosť, ktorú chcem kupovať, je BlackRock. Takisto sa jej darí, takisto je malinký pokles, ale proste chcem si zvýšiť
tej spoločnosti ďalšie, chcem proste ďalšie shares tej spoločnosti a chcem si tam zvýšiť hodnotu. A posledné, čo budem kupovať, je Amazon, ten dneska trošku išiel dole, uvidíme, jak to pôjde v piatok, ale takisto ho chcem prikúpiť, pretože má veľký, veľký potenciál. Takže to sú spoločnosti, ktoré chcem kupovať, hovorím, nie sú úplne na najnižších cenách, ale vôbec mi to neprekáža. A potom vlastne, keď nakúpime všetky spoločnosti, čiže tento mesiac ešte ten ďalší, tak potom pôjdem zase od spodu a zase pôjdem kupovať tieto spoločnosti, ktoré sú najviac padnuté. Jako je UAL, Boeing, Shellka, American Airlines, Bayer, AT&T. Takže potom sa dostanem zase k týmto a pôjdem si navyšovať tam ďalšie proste shares a spriemerujem si tú cenu. Áno? Nechcem si ju premerovať teraz, lebo potom zase sa nikdy nedostanem k tým spoločnostiam, ako je Facebook, Google, Amazon a tak ďalej. Nvidia, proste musíš do nich nastúpiť, keď chceš. Keď niekto začína teraz investovať, tak čo, ako to by tú Nvidiu nekúpil v živote. A tí ľudia, čo si povedia, že budú čakať, kým sa vráti Nvidia na $350, tak sa zobudte z toho sna, lebo to sa nestane. To sa nestane. Takže potom pôjdem po týchto, ktoré sú v prepade. Ale proste potrebujem si načerpať a nakúpiť tie spoločnosti, ktoré rastú a majú veľký potenciál a nechcem, aby ma odradzovalo od toho len to, že proste dlhodobu rástli a potom by si sa nedostal proste nikdy k takým spoločnostiam ako Amazon, Apple, Netflix, proste tie spoločnosti rastú skoro non-stop, takže musíš proste skočiť do nich, aj keď sú... Nie, že na vrcholoch, ale aj keď sú proste za vyššiu cenu, že vidíš ten graf, že proste tie spoločnosti rastú, áno. Lebo keď pozrieš napríklad ten Google, ktorý budeme prikupovať ďalší mesiac, tak ako kedy by si ho kúpil. Proste tá spoločnosť stále rastie, zvyšujú stále svoje príjmy. Proste to sú monopoly, ktorým sa darí, takže tam treba nastúpiť, kúpiť a potom tú cenu priemerovať, keď bude nejaký pád. Ale není treba čakať 10 rokov na nejaký pád, lebo proste prídeš o ten zisk a prídeš o ten rast tej spoločnosti. Takže to je v tomto videu všetko. Takže vieme, UAL, veľká vec, nákup obrovského množstva lietadiel od Airbusu a Boeingu. Ďalšia vec, ohlasované dividendy, ktoré sme si ukazovali, a ďalšia vec sú plánované dividendy vo Wells Fargo okolo 100%, JP Morgan tuším 12% a Bank of America tiež okolo nejakých 10%, sa mi zdá, takže, ale zase nie je to ešte potvrdené, takže počkáme si na to, kedy sa to ozaj potvrdí. Takže to by som povedal, že je všetko v tomto videu, čiže budem sa tešiť na ďalšie video v pondelok, kde budeme teda tie spoločnosti, ktoré som dneska hovoril, aj nakupovať. Takže teším sa na to, že si zvýšim podiel v tých kvalitných spoločnostiach, ako je United Health, ako je Caterpillar, ako je BlackRock, ako je Amazon a tak ďalej. Takže teším sa na to a vôbec sa neobávam toho, že sú proste na vyšších cenách, pretože ako hovorím, proste nedostaneš sa k tým spoločnostiam. Vidíš, že ja som tú spoločnosť kúpil Nvidia za 149 a 240, takže a 240 som kupoval už túto, keď proste rástla a od tej doby stále rastie, takže ono a tiež nebola úplne najnižšie vtedy, áno, 240, bola skoro pri vrchole. A tiež keby som čakal, tak proste som prišiel o 237%, takže nie je dobre čakať. A na tejto 440% dokonca, to som kúpil presne, keď to padlo za nejakých $149. Takže tu som kúpil niekde tu. Takže tam som to využil na maximum, kúpil som. A vlastne tá spoločnosť rastie. Len samozrejme, keď to kúpiš za $50, tak vieš ako, tak zarobíš len 400% z $50. Keby tam máš liter, tak už je to iné. Ale zase ten liter tam nikdy nedostaneš, keď proste ho tam nedáš. Takže treba nakupovať aj také spoločnosti, ktoré proste rastú. Keď si rastový investor, tak vieš, o čom hovorím. A samozrejme ďalej potom priemerovať cenu. Čiže to je všetko v tomto videu. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak budem rád, ak ma podporíte lajkom pod video a budem sa tešiť na ďalšie video v pondelok. A ako hovorím ešte raz, tieto ceny sú štvrtkové, lebo to točím štvrtok, tak aby sme sa potom nemýlili. Dobre, takže prajem vám krásny víkend všetkým, držte sa a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok. Nazdar bazar.